Čaute ľudia, dobré ráno, za chvíľku je 11 hodín a moja sesternica má dneska narodeniny a zároveň aj moja babka, Čača. To je ináč veľká halúž, že sa narodili vlastne v jeden deň. Crazy. Obidve sú v Trnave, takže ja idem teraz kúpiť nejaký darček, nejakú kyticu rúží a idem ich prekvapiť a potešiť, lebo dneska je ich deň. Pôjdem hore dole do Trnavy a do Bratislavy naspäť, lebo o 4:00 mi ide vlak do Prahy. Toto všetko budem musieť stihnúť teraz, tak je to cca 4 hodiny. Aktuálne som v tuneli, ja neviem, kde mám moje dioptrické okuliare, fakt netuším, kde sú. A ja aktuálne nevidím, že nič. Ešte mám slnečné okuliare, ale to už je jedno, lebo proste ja nevidím do diaľky. Nevadí, Boh ma ochraňuje, ideme, prešli sme tunel, zvládli sme to a ideme do Eurovej. Nie je to Eurovej. Budem mať byt, ak dovtedy, dokedy sa nepresťahujeme do Bratislavy naspäť, nepostavia niečo vyššie. Vždycky v najvyššej budove, na najvyššom poschodí. A Lambo. OK ľudia, ideál, mám dve krásne kytice, ale fakt, že krásne. A ešte k tomu som kúpil sesternici taký perlový náramok, pekný podľa mňa, snad sa jej bude páčiť. Toto Porsche si tu proste len tak zastaví. A viete čo? Vôbec ho neodsudzujem, skoro som najbal, vôbec ho neodsudzujem, lebo ja to budem robiť tiež, keď také auto budem mať. Láska, výkrik na kríži, láska. Prišiel som práve do Trnavy, ja milujem šoférovať sám, lebo vtedy si tak strašne silno a nahlas manifestujem. Viem, že idem do New Yorku, viem, že vybudujem firmu, viem, že som najväčší československý youtuber a ešte k tomu viem, že som si kúpil vo veľmi mladom veku svoj prvý investičný byt.